Takže ahojte Madridisti, opäť sme tu v podcaste Hala Madrid už v 7. epizóde. Momentálne sú tu so mnou David. David, čau. Čaute všetci, pekný večer. A takisto aj Matej, ktorý sa po dlhšej dobe vrátil, takže čau Maťo. Ahojte, som rád, že som opäť späť. Aj my sme radi. Dobre, v rýchlosti sa pozrieme na to, že akým témam sa budeme venovať v tejto časti podcastu. Shrnieme si posledné výsledky z La Ligy, takisto aj z Ligy majstrov. Bližšie do hĺbky sa pozrieme teda najmä na zápas s Parížom. Preberieme si post pravého obrancu, ako by mohol vyzerať v ďalšej sezóne. Pozrieme sa aj na Carla Ancelottiho, či je to správny tréner na správnom mieste, aktuálna forma Vinícia a samozrejme nakoniec sa budeme venovať aj otázkam, ktoré ste nám zanechali na Instagrame a plus si dáme aj tipovačku najbližšieho kola La Ligy. Takže máte sa na čo tešiť a môžeme ísť chalani hneď na to. Takže posledné výsledky, najskôr teda vypadnutie z Copa del Rey, potom v La Ligue sme zahrali, teda uhrali sme dve remízy a zároveň aj dve výhry. Aktuálne máme 6-bodový náskok v La Ligue. David, si spokojný s vývojom? No tak, či som spokojný. Vypadnutie z Copa del Rey asi neteší žiadneho z fanúšikov, aspoň verím, že nie, pretože ja osobne som bol jedným z tých, ktorí chceli Copa del Rey konečne priviesť na Bernabeu, pretože ako všetci vieme, tak sme ho poslednýkrát vyhrali v roku 2014. Myslím si, že celkovo ten zápas o veľa napovedal, čo sa týkal budúceho vývoja, keďže vlastne hovoríme o štvrťfinálovej prehre proti Bilbao 1-0. Dá sa teda povedať, že v základnej zostave sa pre mňa možno prekvapivo neobjavil ani Isco, ani Hazard, čo ma dosť prekvapilo, keďže vlastne boli to hráči, ktorí sa postarali o postup v predchádzajúcom kole a rovnako tak ma neteší ani fakt, že sa nereagovalo prakticky možno na ten skreslený priebeh finálového súboja zo Superpohára, kedy vlastne Real síce vyhral nad Bilbaom, ale vieme, že bola tam sporná penalta pre Real, chytená jedenástka Courtoisa. No a čo sa týka tej La Ligy, dve remízy, dve výhry, môžeme teda povedať, že tá forma negraduje, minimálne stagnuje, možno aj mierne klesavú tendenciu, čo sa herného prejavu týka určite. Remizové zápasy, dá sa povedať, že Elche, možno nešťastná remíza, keďže keby Benzema dal v prvom polčase penaltu, tak určite by to bol úplne iný zápas s Villarrealom. Môžeme povedať, že sme videli prvý menší experiment s Baleom na hrote, ktorý mne sa veľmi páčil. Mrzeli tam určite nepremenené šance, ktoré boli fakt, že vyložené a mohlo sa tam kľudne vyhrať. No a potom bola to výhra s Granadou a s Alavesom. Myslím si, že výhra teší stále každého fanúšika, čiže škoda tých remis. Asi toľko na začiatok, na rozbeh. Super, dobre, ďakujem pekne. Maťo, ty ako vnímaš teda to posledné obdobie zápasov našich, nášho Realu Madrid? Tak bavili sme sa už aj minulý rok, keď tie výsledky boli lepšie, že takéto obdobie môže prísť a prišlo. Asi tú najnevhodnejšiu chvíľu, keďže sa rozbehla vyraďovačka Ligy majstrov, hlavne preto. Samozrejme súhlasím s Davidom, že to vypadnutie v Copa del Rey mrzí. Na jednu stranu je to možno fajn, že sa môžeme sústrediť na dve väčšie súťaže, ale na druhú stranu súhlasím s tým názorom, že bolo by pekné vyhrať Copa del Rey, predsa len nie je to nejaká bečková súťaž, stále je to vnímané celkom dobre v Španielsku. No a čo týka tej Ligy majstrov, neviem, zápas s Parížom, či budeme ešte detaľnejšie rozoberať, ale ja hlavne z toho zápasu som celkom sklamaný z prístupu, aj nie z prístupu, ale z tej predvedenej hry. Ťažko povedať, do akej miery to bola taktika, do akej miery možno super nedovolil hrať našu typickú hru, ale naozaj v tom zápase chýbalo prakticky všetko, čo je pre Real typické.
A to, čo som ja hovoril vo všetkých podcastoch, tak zopakujem aj teraz, že zase nás dlho držal brankár Courtois, ktorý chytil aj penaltu, ale smerom dopredu to bolo naozaj tragické a takto zlý Real Madrid v ofenzívnej fáze som ja veľmi dlho nevidel. Samozrejme vyústil to aj do toho, že sme nedali žiadny gól. Veril som, že aspoň tá remíza bude, ale na druhú stranu musíme si priznať, že po takom zápase, keby Paríž nevyhral, tak by to bolo veľmi nespravodlivé pre nich. Som zvedavý, s čím príde Ancelotti do odvety, pretože musíme hrať viac ofenzívnejšie, musíme byť viac nebezpeční. Pritom ten Paríž nebol podľa mňa až tak silný, ako možno hovoria nejaké strely na bránu alebo podobné štatistiky. Len proste podľa mňa, fakt nechcem teraz hodnotiť, či to bolo Ancelotti tým, že určil takú taktiku, že sa bude skôr spoliať na brejky a bude viac zatiahnutý, ale neviem, ten zápas sa mi vôbec nepáčil, ako som hovoril, a som teda aj na tú odvetu. Čo sa týka toho vypadnutia v pohári, ktoré som už načrtol, tak tiež ma to mrzí aj z toho hľadiska, že tam mi to prišlo naozaj, s tým súhlasím s Dávidom, že naozaj ako keby sa tí hráči dostatočne nepoučili z toho superpohárového zápasu, že môže to byť znova taký ťažký zápas, ako aj bol, a vzhľadom okolností to mohlo dopadnúť aj úplne inak, ako to dopadlo v tom superpohári, myslím. Takže tak k tomu. A čo sa týka ligy, liga je taká špecifická na tieto zápasy. Videli sme to sami v pohári, vám neviem, kde jeden zápas ste von. V Lige majstrov vám neviem, tu dva ste von. A v lige vám nemusí vyjsť späť a stále môžete vyhrať titul. Čiže v lige by som to nebral až tak tragicky, že tam boli nejaké tie remízy. Ale určite je to zdvihnutý varovný prst, že proste prišla tá fáza, pri ktorej musia všetci o to viac makať, aby sme sa s nej dostali von, lebo neviem, že máme zlú formu. Ale ak chceme teda ísť ďalej aj v Lige majstrov, aj v Lige, tak musíme opäť zabrať. A je to spôsobené viacerými faktormi, myslím, že o niektorých sa budeme aj baviť, ale proste treba sa preniesť cez túto fázu a myslím si, že opäť to bude iba lepšie. Sám som ale zvedavý, ako čo napovie hneď ten ďalší zápas. Hráme s Rajom, ak sa nemýlim, za chvíľku je tam ten Paríž, takže ja verím, že Ancelotti si to tiež nejako detaľnejšie rozoberie, možno dostanú šancu ďalší hráči, čo by som bol rád, keďže tá forma u niektorých možno nie je úplne ideálna. Takže je tam veľa otáznikov, ale čo sa týka ligy, ešte raz opakujem, že tam by som to nebral až tak tragicky, stále je tam 6 bodov, zaváhala aj Sevilla a stále je tam reálna šanca, reálne veľká šanca o to, že môže byť prvý na konci sezóny. OK. Určite tam badateľné to, nejaký ten pokles formy alebo niečo sa proste stalo, že skúste povedať, že napríklad to porovnanie z predvianočného obdobia, že tam sme mali celkom dobrú formu, že čím to môže byť, že zrazu prišli takéto trápenia alebo nejaké tie remízy, vypadnutie z Copa del Rey, sú tí hráči unavení alebo čomu by ste to viac tak pripísali, že čo môže byť dôvod toho, že ten pokles formy je tam taký badateľný. David? Pokles formy práve by som pripísal tomu, ako si spomínal, že to jadro tímu nie je dostatočne obmenené a prakticky príde mi, ako keby ten stred bol vyšťavený a možno vlastne priamo úmerne s tým klesá aj motivácia ostatných hráčov bojovať o to miesto v zostave, keďže vidíme, nehovorím, že napríklad to pravé krídlo je veľmi špecifické, keďže ten Asensio teraz dal rozhodujúce góly prakticky. Môžeme povedať, že vyhral dve ligové zápasy, pretože dal otvárací gól, ktorý nakoniec v jednom zápase nakopol mužstvo, v druhom zápase to bol jediný gól, ktorý rozhodol o 3 bodoch. Ale Asensio herne a jeho herný prejav nie je ideálny a možno aj to môže demotivovať tých ostatných členov mužstva, ako je napríklad Hazard, ktorý možno z tej hry má viac, ale jednoducho nie je dostatočne produktívny. A potom vlastne nastáva taký ten spor, že tréner potrebuje body, potrebuje výsledky, samozrejme aj celý klub, no na druhej strane oko fanúšika vidí aj ten herný prejav a
nemôže ostať nepovšimnutý. Je veľmi ťažké potom hľadať tú nejakú rovnováhu medzi pri voľbe základnej zostavy a teda ja by som sa osobne priklonil tomu názoru, že za ten pokles formy môže práve to, že to jadro mužstva zostáva vo väčšine fáze neobmenené, pretože ak vidíme, tak k rotácii dochádza najmä v útoku a to jadro v strede ostáva vlastne bez nejakej výraznejšej zmeny. Občas tam vidíme Casemiro za Kamavingu od začiatku, ale iba z dôvodu, že Casemiro má karty. Alebo vidíme oddych Luku Modriča. Kroos mal teraz oddych vlastne v poslednom zápase za Alaves, že? Áno, Kroos teraz si trošku oddychol po dlhšom čase. Ale ja osobne by som si vedel predstaviť aj napríklad Alaves doma, prvý z 18, kľudne by som pretočil aj celý stred. Bude ten vývoj nepriaznivý, budeme dlho hrať 0-0, čo sme hrali prakticky aj s tým najlepším, čo máme papierovo. A ak by tá slabšia varianta stredová hrala dlho 0-0, alebo by sa prehrávalo 1-0, kľudne tam môžu ísť tí skúsenejší hráči a zvráti ten zápas v náš prospech. Viem, že je to risk takto hazardovať s bodmi doma, ale myslím si, že je to nevyhnutné, ak chce byť klub konkurencieschopný na všetkých frontoch, či už je to pohár, Liga majstrov a získavať tie trofeje, tak si myslím, že rotácia tímu je nevyhnutná, o čom sme sa už viackrát aj tu v podcaste bavili. Mm-hmm. Ok, Maťo, ty pripisuješ tiež ten mierny pokles formy aj tomu, že Carlo Ancelotti nedostatočne rotuje? Tak je to jeden z tých, jedna z možností. A určite v nejakej miere je to ovplyvnené aj týmto. Ťažko povedať, keď sme to možno premenili na percenta, že koľko je to percent, v akej miere to je. Viem, že Vlado by tomu pripísal asi dosť veľa percent, ale Vlado, pozdravujeme ťa touto cestou. To roboty, pekné hey. Či čo to máš. Ale na druhej strane aj to asi dobre povedať, že málo ktorý tým, alebo teda žiadny tým na svete asi nemôže vyhrávať celú sezónu a myslím si, že na každý tým proste prišlo nejaké obdobie, kedy sa mu tomu týmu možno darilo menej alebo sa mu nedarilo vôbec. Myslím si, že Real je stále na tom rámci možnosti dobre. Asi to nie je až také katastrofálne, že by sme teraz prehrávali jeden zápas za druhým. Sami to vidíme aj v anglickej lige, že aj tie top týmy si niekedy vyberú proste obdobie, kedy im to nejde. Dobrý príklad bol aj tejto sezóne, aj minulej sezóne, že veľa tímov napríklad v Anglicku malo dobrý štart do ligy a potom proste to padlo, alebo naopak zlý štart do ligy ako Manchester City a potom zrazu jednoznačne vyhrali titul. Takže proste vždy príde nejaké to obdobie, ja si myslím, že to by ste v týme museli mať fakt 20 najlepších hráčov na svete, aby ste proste celú sezónu každé odrobili. Takže zase nechcem to zľahčovať, že hráme dobre, to určite nejdem hovoriť, alebo že teraz je to ideálne obdobie, len vravím, že proste niekedy príde to obdobie, treba sa cez to preniesť, preto vravím, že teraz je možno ešte dôležitejšie, aby tí hráči sa sústredili na tie zápasy, aby stáli ešte viac jeden za druhým a potom to z toho sa určite takíto hráči dostanú, ale musia byť proste koncentrovaní na každý zápas a určite je tam aj tá téma tých striedaní, tej rotácie tých hráčov. Súhlasím s tým, že Ancelotti tie striedania robí neskoro, možno by to asi by to teda pravdepodobne pomohlo, keď proste hráč je nevýrazný v tom zápase, že by prišla skorej tá výmena, alebo keď tam dáte niekoho na 10 minút, tak to by musel byť Ronaldo alebo Messi v top forme, aby ten zápas sami otočili alebo ho rozhodli. Nestane sa to vždy. Takže predsa len ten hráč, keď príde na 10 minút, tak možno sa aj nestihne tak zohrať alebo dostať do toho zápasu. Predsa len je lepšie, ak už po nejakej hodinke striedate alebo tak, ale Ancelotti to robí takto. Ja si myslím, že tiež to nemyslí zle. Proste keď tam má tých najlepších hráčov, tak im verí, spolia sa na nich. Je to samozrejme od situácie. No a ďalšia vec je tá, že proste tie zápasy sa nabalili. Ja nemyslím to len po fyzickej stránke, ale určite aj po psychickej stránke je to dosť ťažké, keďže tých zápasov bolo teraz dosť a v podstate keď hráte niekedy aj dva zápasy za týždeň, tak plus navyše cestovanie,
rôzni súperi, tak nie je to úplne jednoduché. Sú to profesionáli, ale predsa na človeka to v nejakom momente musí doľahnúť a sezóna trvá už povedzme od augusta. Myslím, že v auguste začali tie prvé zápasy ligové, ak sa nemýlim, čiže v podstate toto už je 6. mesiac. No je to dosť, takže určite je tam aj možno nejaká psychická stránka, že proste tí hráči by aj potrebovali možno chvíľku oddychu, ktorý samozrejme nebude, ale len sa treba dostať cez toto obdobie. Ja som v tomto optimistický a napriek vypadnutiu v Copa del Rey verím tomu, že v najbližšej dobe sa to môže rozbehnúť a ako pozerám, sú tam 3 zápasy do odvety s Parížom. Čiže bude to husto na sebe, ale myslím, že práve tie 3 zápasy teraz môžu byť takým odrazovým mostíkom, možno aj k lepšej forme. Najvyššie je tam aspekt toho, že Vini a Benzema teraz budú, alebo mali by byť, aj dúfajme, že sa nič nestane stále s týmom. Nebude tam do toho zápasu s Parížom, ak sa nemýlim, žiadna reprepauza. Aspoň mi to tak vychádza. Nebude. Benzema sa vrátil po zranení, dúfajme, že už to bude iba lepšie, že už tam nebudú žiadne komplikácie, takže opäť tí dva hráči tiež asi majú celkom tiež, to bude asi jeden faktor, že Vini tam mal veľa tej repre, o tom sa asi budeme baviť, bolo to na ňa podľa mňa dosť. A Benzema vynechal nejaký ten čas, nejaké tie zápasy, takže opäť bude tam ten čas zohrať sa, aby si to opäť spolu sadlo a myslím, že tieto 3 zápasy samozrejme potrebujeme vyhrať, bodovať, ale budú zároveň aj takou prípravou podľa mňa na Paríž, v ktorom ale musíme nastúpiť s úplne inou taktikou. No jasne, to si určite rozoberieme ešte ten Paríž. Ja by som vám dal, chlapci, ešte takú otázku, že vymenili by ste titul v španielskom Super Pohári za titul v Copa del Rey? Určite, ja by som to menil hneď. Maťo, ty? Ja by som to zobral. Čiže už aj to Copa del Rey sa nám tak žiada. Je škoda, že naozaj už dlhšie obdobie sme to nevyhrali a zase netreba podceňovať ani tento pohár, lebo v tom Španielsku má už nejakú tú tradíciu. Takisto napríklad ako aj v Anglicku FA Cup, to sú také, že svetové zápasy a veľmi uznávané v tom Anglicku. Má to tiež takú svoju tradíciu, rovnako ako aj Copa del Rey v Španielsku. Takže ja osobne by som tiež bral skôr ten titul v Copa del Rey. Ale poďme teda na ďalšiu zaujímavejšiu tému. My sme už načrtli teda nejaký ten výsledok s Parížom. Niečo sme povedali, teda prehrali sme 1-0 po, ja to nazvem, veľmi nevydarenom zápase. Čo potrebuje napraviť Carlo Ancelotti, alebo respektíve čo potrebuje napraviť celý tím k tomu, aby tá odveta bola úplne odlišná, v tom sa si teda zhodneme, že musí byť úplne odlišná. Takže čo potrebujeme napraviť, aby sme postúpili ďalej? David? Napraviť by sme mali, myslím si, že všetko, ak sa máme baviť iba výlučne o tom zápase, pretože ten herný prejav Realu ma až mrazil, pretože veľmi pripomínal herný prejav, dá sa povedať, slavnej éry nášho konkurenta z druhej časti mesta, Atletico, ktoré prišlo, betonovalo od zápasu k zápasu, ale išlo ďalej. No, Ancelotti vsadil prvýkrát asi na túto kartu a hneď vlastne sa mu to nevyplatilo, keďže prehral 1-0. A dá sa zároveň povedať, že je to aj v posledných 20 rokoch prakticky iba dvakrát sa, alebo iba druhýkrát sa stalo, že by Real v zápase nevystrelil ani raz na bránu. O čom tak sme písali vlastne aj v článku. Myslím si, že je potrebné zmeniť 2 základné elementy. Prvý je vlastne prístup k samotnému zápasu a druhý vlastne musí byť herný prejav mužstva. Ak by sme sa mali vlastne pozrieť späť do histórie, ja by som pripomenul zápas Real Madrid s Borussiou, domácu odvetu v semifinále Ligy majstrov. Akým spôsobom Mourinho dokázal namotivovať tým, aj napriek tomu, že Real prežíval jednu, dovolím si tvrdiť, z väčších kríz v posledných rokoch, kedy sa v lige dosť trápil a tá Liga majstrov mohla predstavovať, finál Ligy majstrov mohol predstavovať jediné vykúpenie aj pre samotného Mourinha.
a akým spôsobom po prehre 4-1 vonku dokázal namotivovať mužstvo, ako vybehli na ten Dortmund a prakticky ich ničili od prvej minúty do 90. a nechybalo veľa, po výhre 3-0 by išli ďalej. Žiaľ, ten tretí gól neprišiel, čiže niečo také potrebujeme od Realu Madrid vidieť aj s Parížom, ak chceme pomýšľať na postup. Motiváciu, agresívny, rýchly futbal, dravosť. Musíme povedať, že papierovo momentálne určite nemáme silnejšie mužstvo. Čo sa týka aj vekovej, máme mužstvo skúsenejšie, ale myslím si, že výkonnosť je momentálne... Je to otvorený zápas, pretože ani ten Paríž nepôsobí v domácej súťaži nejakým oslnivým dojmom, aj keď ju vedie s, myslím, že viac ako 10-bodovým naskokom. Čiže určite je potrebné pristúpiť k tomu zápasu dôsledne, dostatočne sa namotivovať a zmeniť ten herný prejav, pretože defenzívny futbal Real Madrid nesedí. Real Madrid je proste ofenzíva, kreativita, rýchlosť, góly. Čiže sú to všetko prvky, ktoré zdobia Real Madrid a ja osobne ako fanúšik, aj keby sa malo vypadnúť z Ligy majstrov, by som určite radšej videl Real Madrid, ktorý prehrá doma 3-4, ako keby sme mali prehrať, ja neviem, 0-1 doma a ten prejav by bol rovnaký, aký bol v Paríži. Mm-hmm. Presne tak. Maťo, nielen, že sme nevystrelili na bránu, ale ja to vnímam tak, že sme si nedokázali ani len rozohrať alebo presne prihrať, že čo vidíš tú príčinu tej prehry, že bol to proste deň blbec, alebo vidíš tam nejakú objektívnu príčinu, prečo nám ten zápas nevyšiel. A druhá vec, že asi môžeme byť radi, že to skončilo len 1-0. Je to za mňa priaznivý výsledok do odvety vzhľadom na to, že ako sa ten zápas vyvíjal. Takže skús povedať, že v čom vidíš tú príčinu toho zlého výkonu. No, tým súhlasím, samozrejme, že ten výsledok je ešte dobrý. Ja som už dúfal v tom 0-0 asi ako všetci, ale tak nevyšlo, nevadí, stále je to iba jeden gól. Podľa mňa to bola zle nastavená taktika. Neviem, čo presne Ancelotti povedal, ale takýto futbal som Real hrať nevidel už dobre dávno. Ani ešte a pod Ancelottim vôbec. Čiže asi chápem, že nechcel to nejako otvoriť, nechcel samozrejme hrať nejako prehnanie útočiť, ale uvedomoval si podľa mňa tú silu toho útoku, ktorý Paríž má. Určite vyzýval hráčov k tomu, aby proste hrali hlavne zodpovedne zozadu, ale proste nešlo to v tom útoku, v tej ofenzíve sme boli úplne márni, stratení, aj keď to už niekedy vyzeralo, že niečo by sa mohlo stať, tak proste prišla buď nepresná prihrávka, alebo to tí obrancovia Paríža zvládli. A pritom si myslím, že ten zápas celkovo na to, keď si zoberieme, koľko mal Paríž šanci alebo striel, tak si myslím, že všeobecne ten Paríž nebol až taký dominantný v tom zápase, ako možno hovoria nejaké tie štatistiky, ale Real hral veľmi zle, málo aktívne smerom dopredu, ako keby tí hráči sa báli proste ísť do nejakých takých možno, nie že ťažších, ale možno do nejakých riskantnejších kombinácií, hej, že možno ako keby tá druhá vlna nepodporovala ten útok, mi to takedy prišlo, lebo si dávali pozor, že čo ak prepadneme, aby sa stihli vrátiť a podobne, neviem, teda, a mal som z toho veľmi zlý pocit smerom dopredu a vrajím, nevidel som takýto Real, neviem, nechcem povedať, že nikdy, ale veľmi dlho určite nie a proste chýbala tomu myšlienka a to si myslím, že bol ten problém, že Ancelotti proste tých hráčov vyzýval k tomu, aby hrali zodpovedne na tie ofenzívne hviezdy toho Paríža, ja to chápem, samozrejme sú tam nesporné individuality, ale zase na druhej strane mali sme byť aktívnejší smerom dopredu, mali sme byť drzejší, dôraznejší. Nemyslím si, že naša obrana fungovala až tak zle, napriek niektorým momentom. Bolo tam niekoľko situácií, kedy to proste Messi a spol akože dobre prehrali, ale bolo tam zase veľa šanci, keď sme veľa situácií, keď naši obrancovia dokázali zastavovať tie akcie. Takže ťažko povedať, čím presne by mal Ancelotti prísť do druhého zápasu. Určite, samozrejme, nemôžeme podceniť tú defenzívu,
ale jednoznačne musíme byť dôraznejší, rýchlejší a aktívnejší smerom dopredu. To proste takto by sme Parížu nestreli gól ani za 4 zápasy, aby sme takto hrali a ten gól my proste musíme dať. Takže ja dúfam, že Ancelotti to trošku zofenzívni v tom zápase, nemyslím teda zostavou, ale tou taktikou hlavne a bude sa to viac podobať na Real, pretože z tohto zápasu som fakt nemal dobrý pocit. Presne tak, no. Ako Paríž predviedol kvalitný výkon proti nám, vidíte, cez víkend prehral 3-1 po jasnej dominancii týmu Nantes, čiže futbal je taký, čiže musíme veriť, ako je to naozaj priaznivý výsledok, stále to musíme brať tak, že 1-0. Navyše zmenilo sa pravidlo vonkajších gólov, to znamená, že už vonkajší gól sa nepovažuje za nejaký prioritnejší. Takže to nám môže zahrať dokrát, nakoľko keby Paris strelil vonku gól, tak my by sme už museli dať 3. Hej, takže toto nám môže pomôcť. Ako vnímate túto zmenu už, keď sme pri tom, že sa zrušilo toto pravidlo vo vyraďovacej fáze Ligy majstrov? David, vnímaš to pozitívne, alebo skôr si bol za to, aby tá pôvodná verzia zostala tak, ako bola? Ja som už skôr nad tým uvažoval, že to pravidlo sa mi veľmi nepáčilo a mnohokrát sme videli vo vyraďovacej fáze. Osobne pri Real Madrid si nespomínam, že by toto pravidlo mu nejak uškodilo, ak sa mylím, tak ma opravte v posledných rokoch, ale spomeniem si úplne spontánne na Wengera, ktorý veľakrát s Arsenalom vypadol práve na vonkajšie góly, aj dokonca myslím, že aj s konkurenčnou Barcelonou. Čiže mne sa to pravidlo nikdy nejak nezdalo. Myslím si, že ak svieti vlastne na ukazovateľovi výsledok po súčte gólov 4-4, tak sa má ísť do predĺženia, nemá sa počítať nejaký vonkajší gól ako výhodnejší pre mužstvo a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že to futbalu iba prospeje, bude sa menej taktizovať, viacej sa bude hrať futbal a myslím si, že to dá niečo futbalu, zase trochu to oživí. Maťo, ty si akého názoru v rámci tohto zmena pravidla? Akože ja chápem tie dôvody, ale ja by som ostal pri tom starom. Neviem, či teda je to tým, že som už bol na to zvyknutý, ale mne sa to pravidlo veľmi páčilo. Predsa len malo to proste nejaký ten zmysel, ten vonkajší gól, že proste to mužstvo ukázalo, že to nie je len o tom domácom prostredí, povedzme, hej, že v niektorých momentoch. Ale neviem, ja som na tom pravidle kvázi vyrastal, od malička to tak bolo. A ako som začal sledovať futbal a proste už aj teraz, keď boli tie predkolá, keď som sledoval niektoré týmy, tak by to proste akože vodzovka hlava nebrala, že nepáčilo sa mi to až tak, že proste bolo to 1-2, potom 1-0 a išlo sa do predĺženia, povedzme. Takže neviem, no. Ale chápem tým dôvodom, ale ja by som to nechal pri starom. Proste mi príde, že stále sa je o čo bojovať, lebo zober si, že proste za toho stavu, neviem, poviem taký príklad, že prvý zápas skončí 2-1 pre jeden tím, druhý zápas 2-1 pre druhý tím, alebo teda tak som chcel povedať, zle, 1-0 a 1-2, vyhrá jeden tím a potom druhý, povedzme doma, obidva vyhrajú doma, a tým pádom môžu si povedať, OK, je to 2-2, ideme do predĺženia, pošetríme síly, možno tam sa rozhodne, už nevládzeme v závere za toho riadneho hracieho času, ale keby bolo podľa toho starého pravidla, to proste ten tým musí stále útočiť a až do konca by to bolo napínavé. Čeferin to odôvodnil najmä tým, že to pravidlo bolo nespravodlivé v tom predĺžení, že ako náhle dal vonkajší tým, teda gól v tom predĺžení, tak bolo nespravodlivé voči tomu domácemu týmu, že by musel dať vlastne opäť dva góly, hej, že toto bol asi ten hlavný dôvod, prečo to zrušili. Čiže z tohto pohľadu ja sa prikláňam skôr k názoru Davida, však áno, v podstate toto pravidlo tu bolo od 60. rokov, čiže všetci sme na ňom vyrastali. Ale zase uvítam aj takú menšiu revolúciu aj v tom futbale, že sa zmenilo v podstate takéto pravidlo a v konečnom dôsledku nám to teraz aj celkom môže pomôcť, lebo ofenzíva Paríža bude silná aj u nás v Madride. To asi, toho sme si asi vedomí. Neymar tam bude štípať určite Mbappé, Messi, takže ešte to nie je vyhraté, ale samozrejme ako fanúšikovia Reálu nám nezostáva nič iné, iba veriť, že to dotiahneme do úspešného konca a ja stále tvrdím, tak ako som aj v minulých podcastoch tvrdil, že ja verím, že tá karma sa tentokrát dostaví a že to tým šejkom vráti všetko aj s úrokami.
za toho Mbappého z minulého leta a že pôjdeme ďalej teda, no. Dobre, ešte na záver k tejto téme, chalani, percentuálne, nakoľko vidíte šance na postup Reálu? David? 40-60. Akože 40 v prospech Reálu, aj keď som fanúšik trošku, chcem byť objektívny voči poslucháčom. OK, prekvapil si. Maťo, ty to ako vidíš? Tak ako... Neviem, či chcem byť objektívnych poslucháčom, je mi to jedno. Ale... Ty si ceníš fanúšikov, však to vieme. Je to môj názor, tak ho budete rešpektovať. Alebo počkaj, práve pozerám, že ti ubudli followery. Akurát som si ich pozeral pred týmto nahrávaním a mohli by ešte pribudnúť, chcem sa tým živiť. Ale nie. No, ale žiadne fotky v plavkách nebudú, nebojte sa. Jasne. Ja to beriem 50 na 50. Mhm. A nie len z toho, že som fanúšik Reálu. Ja si myslím reálne, že to je 50 na 50, lebo je to jeden gól. Keby to bolo 2-0, tak asi by som išiel nižšie tými percentami. Ale v podstate ja si myslím, že ten Paríž naozaj nepredviedol proti Reálu nejaký dominantný výkon, ktorý by nás totálne zničil. Tým pádom by to podľa mňa určite skončilo vyššie. Čiže ak naši hráči, teda hráči Reálu, trošku zvýšia tej ofenzívne obrátky, ten jeden gol tam môže padnúť a my sme prakticky celý zápas udržali čisté konto. Aj nakoniec to tam padlo, ale v podstate môžeme znova tých 90 minút udržať čisté konto, takmer, ako sa nám to podarilo, ako sa nám to takmer podarilo. Čiže tam je to podľa mňa naozaj otvorené. A v podstate, ak by sa išlo aj do predloženia, že by sme vyhrali 1-0, tak zase je to jednom gole. Chlapci, no, bude to ťažké, ale jednoznačne môžeme povedať, že horšie to asi nemôže byť v tej domácej odvete. A podľa mňa to ani nebude horšie, lebo to sa už nedá. Zase ja mám na to úplne opačný názor, Maťo, ako ty, že podľa mňa nás herne zdominoval proste ten Paríž. Jednoducho nám sa nič nedarilo, my sme si nevedeli rozohrať, my sme takmer cez polovicu nevedeli prejsť, ako mali sme tam možno nejakú fázu 4-5 minút, kedy sme boli na ich polovici, ale to je asi tak všetko, hej, že jednoducho mali dobrú taktiku, vychádzalo im to, môžeme to pripísať aj tomu, možno ty si to tak myslel, že jednoducho skôr my sme hrali zle ako oni dobre, neviem, ak tomu správne chápem. Áno, tak, lebo proste nemyslím si, že ten Paríž predviedol nejaké maximum, čo môže predviesť. Jasné, no a presne to, že aký výkon predviedli aj teraz v domácej lige, tak jednoducho fakt, že my horšie hrať nebudeme, v tom som si takmer istý a zase taká tá moja prognóza v zmysle nejakého postupu, ja vkladám do toho obrovské nádeje, čiže dal by som to tak, že 90 k 10, že postupíme, ako nie kvôli tomu, že som fanúšik Reálu, ale... Nie, tak toto ti nezožerie nikto, už to môžeš mať hociak. Počkaj, pribudli mi ďalší, počúvaj. Ale z Paríža, hej. Hej. Presne tak. Ale nie, ale vážne, chlapci, veď horšie my hrať nemôžeme proste. To, ja neviem, podľa mňa horší výkon už predviesť nemôžeme a my zase, keď zapneme na tie plné obrátky, ak sa, dajme tomu, vráti, Benzema sa zabehne, má teraz na to 2-3 zápasy, Vini sa rozbehne, teraz sme vypadli z toho Copa del Rey, to nám môže zahrať do karát v zmysle tom, že cez týždeň fakticky nebudeme mať zápasy, budeme mať viac oddychu. Naši fanúšikovia privítajú tých hráčov pri tom štadióne, tam, čo zvyknú byť pred tým zápasom, to bude elektrizujúca atmosféra, jednoducho ja si nepripisujem nič iné ako víťazstvo, proste to musíme dať a musíme ísť ďalej. Ja neverím tým Parížanom, proste musíme ich rozdrtiť a postúpiť. Takže tento podcast vyjde iba v prípade, že postúpime. Hej. Keď nepostúpime, tak sa tým nebudem chváliť na Instagrame, sľubujem. Tak ako to zvyknem. Pozeral som, či mi pribudli tí followery, ale zatiaľ si ma len ty označil príbehu, takže si počkam. Hej, poznačil som ťa, že nahrávame. Dobre, takže asi toľko by sme povedali k tým zápasom predošlým, či už s Parížom, alebo teda tie ligové zápasy a zároveň vypadnutie z Copa del Rey, myslím, že sme to dostatočne zhrnuli. Poďme teda na také iné témy. Post pravého obrancu pre budúcu sezónu.
Vidíme, že Dani Carvajal sa potýka už s početnými zraneniami. Lukas Vázquez, obľúbená téma nášho Vlada, asi sa zhodneme na tom, že to nie je cesta na post pravého obrancu. Koho si tam viete predstaviť ako nejakú alternatívu Daniho Carvajala, alebo respektíve možno aj prvú voľbu Ancelottiho, lebo však ten Dani je už dosť tak nestabilný. Výkonnostne by som to označil asi tak, že sa nejak rozťukáva, nejak sa hľadá, ale ešte stále to není ten pravý Dani Carvajal. Čiže ako vidíte post pravého obrancu, toto dosť zaujímalo aj fanúšikov, ktorí nám písali na Instagrame, že dosť sa opakovala táto téma, preto som ju aj zahrnul do toho hlavného programu. Takže David, ako vnímaš ty tú budúcu sezónu z pohľadu pravého obrancu? Čo by sme tam mali urobiť? Tak javí sa nám ten samotný post pravého obrancu ako veľmi dôležitý. Ak sa zamyslíme, tak, alebo ak som sa teraz zamyslel nad tým, tak prakticky aj ten gól Mbappého prišiel z nášho pohľadu po pravej strane a bolo to podľa mňa taký subjektívny názor, ktorým pozdravujem Vlada. Bolo to spôsobené tým, že Carvajal bol nutený striedať, pretože bol vyčerpaný podľa mňa, aspoň ja som to tak vnímal, lebo Mbappé ho dosť tam preháňal po tej strane. Ancelotti musel siahnuť po jeho zmene, prišiel na miesto Carvajala Vázquez. A ja som cítil, že ten Vázquez nebude istý na tej strane a že to bude spôsobovať veľké problémy a veľkú dieru. A nakoniec sme vlastne aj po tej strane dostali ten gól. Čiže vidíme, že ten post pravého obrancu je veľmi kľúčový. Na druhej strane, ak zaspomíname, tak ma veľmi mrzia odchody či už Hakimiho alebo Thea Hernandeza, ktorí boli v našom klube. Riešili sme to aj tu viackrát, proste taký Hakimi by tam teraz do toho systému pasoval jak soľ a nie je tu s nami, no musíme asi na istý čas minimálne na neho zabudnúť, možno v budúcnosti sa ešte vráti do klubu, čo by som veľmi privítal. No a ak by sme sa pozreli na situáciu u nás, tak jediná možná alternatíva, ktorá prichádza zatiaľ ako najlacnejšia a najpravdepodobnejšia, je návrat Odriho Zolu, ktorý momentálne hostuje vo Fiorentine. Myslím si, že hráva tam pravidelne z Bayera hernú prax, no osobne zastávam názor, že Odriho Zola nie je hodný prvého mužstva Realu Madrid a ja osobne nepreferujem obrancu ako je Odriho Zola, ktorý mi veľmi pripomína Arbelov a ako bývalého hráča Realu Madrid. Ja osobne som naklonený skôr ofenzívnejšie ladeným obrancom, ako je napríklad v najlepších rokoch Marcelo alebo v súčasnom futbale Trent, Alexander Arnold a podobne. Čiže ja by som určite privítal novú posilu, nestával by som na Odriho Zolovi ani a určite nie na Vázquezovi. Myslím si, že by sme mohli skúsiť aj alebo vsadiť na kartu neznámeho hráča, nejakého odchovanca, trošku vlastne sa spoľahnúť aj na ten scouting klubu a myslím si, že ako pri plataní tej pravej strany vidíme, že aj Vázquez ten štandard zára. Čiže ja si myslím, že akože relatívny štandard zára Vázquez, ale myslím si, že jednoducho ak Real tým, že by priviedol určité neznáme meno, ktoré by malo dobré čísla, javil by sa ako perspektívny hráč do budúcnosti, že by zapadal do systému Ancelottimu, tak myslím si, že nebolo by čo pokaziť, pretože vidíme, že my tú pravú stranu pri najhoršom zaplatať vieme, ak by to nevyšlo s novou posilou, čiže nemal by som sa skúsiť priviesť nového hráča po sezóne a trochu začať aj s takou hĺbšou prestavbou mužstva. Mm-hmm. OK, zaujímavé, dík. Maťo, ty to ako vidíš post pravého obrancu? No, ten Hakimi by bol ideálny. Ja si myslím, že keby pred sezónou sa vedelo, že Carvajal bude zase často zranený a že nebude úplne to ideálnej forme. Keby bolo, keby boli by sme v nebi, že? Keby, tak.
Chyba bola, že Hakimi odišiel, a to si myslí povedal každý fanúšik Reálu. A určite mal na to pere svoje dôvody, ale teraz sa ukazuje, že ten Hakimi by tam bol úplne ideálny. Takže to je asi taký vysnívaný obranca pravý pre Real Madrid. Inak akože možností je veľa a ja súhlasím aj s Davidom, že možno nejakého neukúkaného hráča. Ak máme nejakého v akadémii, možno skúsiť siahnuť po niekom mladom hráčovi, ale ťažko povedať po kom, tých mien je naozaj veľa. Ja som si to aj prešiel trošku, sú tam možnosti lepšie, horšie. Odriozola, keď prichádzal, ja som do neho vkladal veľa nádejí, mal veľmi dobrú sezónu v tom Real Sociedad, ale myslím, že nenaplnil tie očakávania a ak by bol v Reále, tak skôr len akože nejaký backup na pozíciu toho druhého pravého obrancu, ale zase či teda by to bolo tiež riešenie, keďže neviem, či by Carvajal automaticky odišiel tým, že by prišiel nejaký nový pravý obranca a či by prišiel ten pravý obranca taký kvalitný, že okamžite by vyhodil Carvajal zo zostavy. Či by bol Carvajal navyše zdravý, takže to je zase veľa možností a situácií, ktoré môžu nastať. Ale určite ten, ak by som mal vybrať jedného, ktorého by som chcel vidieť v Reále, tak určite by to bol Hakimi, s ohľadom na to, že nemyslím si, že minimálne v najbližších rokoch je reálne, aby nejaký Alexander Arnold alebo Cancelo prišli do Reálu, ktorý tam reálne môžu zahrať a sú asi ešte trošku vyššie ako Hakimi v nejakej tej chronológii pravých obrancov. Nenapadá ma žiadne ďalšie také hviezdne meno, ktoré by som chcel v Reále a vedel by som, že mal by som to taký pocit, že okamžite bude top obranca sveta. Vrajím, je veľa talentovaných mladíkov, ale momentálne nemám žiadne také vytipované meno na tú pravú stranu. Mhm. Alebo ešte potom Peťo Kováčik sa podbrezuje javí celkom dobre. Takže, takže mu vybavíme angažmá, hej, v Madride. Hádam sa to k nemu nedostane, lebo... A však možno áno, čo ty vieš. Však sám tvrdí, že sme už slávni, nie? áno, to je pravda. No, je to v podstate takto. Je to dosť zložitá téma, ten post pravého brancu, lebo je to taký post, ktorý má každý klub už nejak zabezpečený a asi ťažko budú púšťať tie hviezdne týmy, teda svoje hviezdy z pravej obrany. Na ľavej obrane tam máme aj niekoľko alternatív, hej, tam máme Miguela Gutiereza, hovorí sa o návrate Frana Garciu, ktorý je vlastne absolvent našej akadémie, čiže tam tá kvalita je na tej ľavej strane obrany, ale na tej pravej strane áno, spomína sa vlastne návrat Odriozolu, údajne vlastne aj sám Carlo Ancelotti sa tak vyjadril a údajne mu aj zavolal, teda aspoň to tvrdia španielské médiá, že sa mu sám ozval a že si vie teda s ním predstaviť spoluprácu od budúcej sezóny, však jemu vo Fiorentine vlastne končí hosťovanie práve na konci tejto sezóny. Takže je možné, že príde on, ale akože asi pred sezónou by sme si nemysleli, že vôbec takúto tému budeme riešiť, lebo však ten Dani Carvajal bol nepriestrelný. Zase povedzme si aj to, že tie sme boli toho názoru, že keď ešte sa riešil ten Hakimiho prestup, dajme tomu aj z Interu, teda z Interu Miláno do Paríža, tak sme si povedali, že aj keby prišiel možno, tak cez toho Daniho jednoducho neprejde, hej, že Dani je v podstate strojca tých úspechov Realu Madrid v Lige majstrov, aj teda v ďalších trofeách, len je to tu, je to proste teraz aktuálna téma, už Dani nie je ten Dani, čo býval a bek nezastavíš, proste to bek bude len pribúdať, ale zase je možné, že ten Dani sa ešte rozohrá, že bude to ten starý Dani, na ktorého sme zvyknutí. Ako napríklad už teraz v tom zápase poslednom s Alaves, už tam boli také známky lepšie, ale celkovo mi chýba ten prejav tých krajných obrancov v tom útoku, že aj Ferland Mendy je fakt super, ale v tej obrane, hej, že cez neho človek neprejde, alebo ten hráč nejaký super. Ale celkovo mi chýba tá pridaná hodnota krajných obrancov v tej útočnej fáze. Už v podstate Dani v tých najlepších rokoch, keď v podstate centroval do tej 16-ky, takisto Marcelo, tak ako si ty, David, spomínal.
A toto tam aktuálne nemáme až do takej miery, ako by sme si možno predstavovali. Lukas Vázquez, ten áno, ten sa tam snaží centrovať, aj posiela veľa centrov, lenže to, on musí poslať 30 centrov, aby vôbec našiel niekoho. Našiel 16. Ale aby vôbec 16 našiel, tak aby netrafil možno bočnú sieť alebo nejakého fanušika za bránou. Čiže čo, chlapci, vnímate to aj vy tak, že chýba tá ofenzíva, ten ofenzívny náboj tých krajných obrancov našich? Podľa mňa je problém len s tým, ako sa s nimi pracuje. Ja by som tam normálne poslal Vlada, on by im to vysvetlil a podľa mňa ďalší zápas by bol vybavený bez problémov. Joj, Vlado teraz narastie, keď to bude počúvať. Teraz si mu dal takú poctu celkom. No, David, ty to ako vidíš s tou ofenzívou našich krajných bekov? Tak ja si myslím, že badateľne chýba tá ofenzíva, pretože každý štýl moderného futbalu alebo každý tým, ktorý sa snaží hrať moderný futbal, práve zaklada a dôležité miesto zohrávajú práve tí krajní obrancovia, ktorí dokážu podporiť útok a prakticky ani nepustia ten tým do prípadného breaku, pretože ten útok buď skončí gólom, alebo skončí rohom, ale proste to mužstvo nedokáže ani z toho útoku získať loptu, pretože ten útok bude zakončený. A myslím si, že práve toto momentálne chýba Real Madrid, ako ste aj spomínali, tá pridaná hodnota krajného obrancu, pretože si myslím, že ten Real Madrid nemôže hrať bez krajného obrancu. No, mám asi nejaký výpadok. Maťo, ty si tu? Spoliehať sa vlastne na to, že... Áno, som tu. David nám asi vypadol. No, neviem, asi sa mu nahrá tá zvuková stopa, ale tak zatiaľ to nejak vykrieme. Dúfajme, že tam nebude nadávať. Hej, veríme, že nie, keď áno, tak Vilko bude mať viac roboty so strihaním tej zvukovej stopy. Dobre, uvidíme, akože v každom prípade ešte, aby sme uzavrili tú tému toho pravého obrancu, tak Alvaro Odriozola údajne sa zlepšil v tej Fiorentine. Ja nemám až tak napozerané tie zápasy, ako pre mňa Séria A je pre mňa osobne nepozerateľná liga, nejak ma to extrémne nebaví, nezaujíma. Čiže nemám Alvara nasledovaného, ale hovorím, že už len to, že keď sa mu fakt ten Carlo osobne ozval, tak asi tam nejaký ten progres bude. A možno to bude OK, ale asi si ho viem predstaviť skôr ako takú alternatívu na ten post pravého brancu. Takže necháme sa prekvapiť, uvidíme, to bude asi leto plné prekvapení a sám som zvedavý, že ako sa vyrieši tento post v našom klube. Môže to tak byť, ak ešte môže, mňa napadlo, no, ešte jasno. No, dve mená, vravil som tým mladíkov, aj Pedro Porro sa spomínal, ale to si myslím, že Manchester City on tak ľahko nepustí. No jasno. A mne sa celkom páči Devin Rensch z Ajaxu Amsterdam. Uh-huh. To by mohla byť možnosť, ale to je zase do budúcnosti. Jej chlapec má stále 18 rokov a myslím si, ak bude takto napredovať, tak môže mať pre sebou tiež dobrú kariéru v nejakom veľkom klube. Takže uvidíme. Jasné. No, uvidíme. Presne tak. Uzavrieme túto tému tým, že je tam taký veľký otáznik a v podstate hovorím, že tie posty sú v tých ostatných kluboch dosť také už obsadené. Asi málo klubov si pustí tých svojich najväčších hráčov práve k nám. Dobre, poďme na ďalšiu tému. Carlo Ancelotti. Samozrejme, prišla prehra s Parížom, automaticky fanúšikovia nároční, teda hlavne teda fanúšikovia Realu Madrid sú nároční a automaticky sa objavili ohlasy na ukončenie spolupráce. Aj keď sme vydávali príspevok na, dajme tomu na Facebook, keď prispievame články, automaticky aj u slovenských a českých fanúšikov sa objavili informácie, že Carlo to dokafral určitým spôsobom, áno, ale proste nemyslím si ja osobne, že by mal hneď byť odpisovaný na nejaký odchod alebo na nejaké ukončenie spolupráce, čiže mal som potrebu zahrnúť aj túto tému do tohto podcastu, lebo ja si to neviem vysvetliť, ale proste niektorí fanúšikovia, príde jedna prehra, hneď také odpisovanie, čiže
Maťo, ty sa ku komu prikláňaš? Si za to, aby Karlo pokračoval, alebo sa pridáš k týmto našim hejteríkom? Jasné, no to presne ako s našimi okejistami, každý odpisoval a teraz boli na námestí hneď v prvom rade, ale nie. Určite nesúhlasím s tým, aby Karlo odchádzal. Samozrejme, aj ja som toho názoru, že asi mu nevyšli niektoré jeho ťahy a úmysly, ale proste to by sme popadli veľmi zle, keby Karlo odišiel. Videli sme to už, že bolo obdobie, kedy sme hľadali trénerov a nenašli sme žiadneho, až potom musel prísť Zidane opäť a opäť dať čo dokázať. Takže určite by to bola veľká chyba. A navyše vravím, my sme stále v hre o dve najväčšie trofeje. Jednu sme už aj vyhrali, takže ja nevidím absolútne žiadny dôvod, aby Karlo odchádzal teraz. To, neviem, kto to písal, ale nesúhlasím s tým absolútne vôbec. No, písalo to viac ľudí práve, že ja tak sledujem aj tú diskusiu, či už aj na Instagrame, na Facebooku alebo na našom webe a práve som prekvapený, že viacero ľudí sa k tomu prikláňalo a verím tomu, až tak do hĺbky som to neskúmal, ale verím tomu, že niektorí z nich ešte možno pred dvoma mesiacmi ospevovali to, že akú hru predvádzame pod Carlom Ancelottim a čo sme predvádzali pod Zidanom, čiže preto si nemyslím, že je čas na takú úplnú kritiku a na nejaký vyhadzov toho Ancelottiho, však už len to, že sa vrátil druhýkrát do klubu, znamená, že asi je to predpoklad takej dlhodobejšej spolupráce a zase myslím si, že má prínos do tej hry, že zase OK, teraz sú tam nejaké poklesy, určite kritizovaný právom za tie menšie rotácie, s tým som OK, ale to sú všetko veci, s ktorými sa dá pracovať a jednoducho podľa mňa aj tá sama situácia si vyžiada to, že Karlo nebude mať na výber a bude musieť viac rotovať. Hej. Aj keď teraz zase na tlačovej konferencii sa ho pýtali, že on tam urobil v poslednom zápase za Alaves nejakých 5 striedaní, ale všetko v takej tej poslednej 10 minútovke. Tak opäť sa tak vyhovoril, že on chcel striedať, ale že keď Asensio dal gól, takže sa mu tá hra javila lepšie. Čiže je to celé také otázne, ale nemyslím si, že je čas ešte odpisovať Karla Ancelottiho, proste nechajme ho pracovať a bez ohľadu na to, že či vyhráme túto sezónu nejakú trofej alebo nevyhráme, zase povedzme si úprimne, kto by si povedal v auguste ešte, keď sa nám aj nepodarilo priniesť Mbappého, že v podstate sme živí takmer v každej súťaži, okrem Copa del Rey, vyhrali sme už jeden titul. Úprimne ja som nemal také realistické očakávania a potvrdilo sa, že jednak aj hra bola dobrá, prebrali sa Vinicius, Benzema ešte do väčšej miery, takže to by som práve že pripisoval aj toho Vinicia práci Karla Ancelottiho, hej, že on s ním dokáže asi lepšie pracovať ako ten Zidane, čo to sme aj rozoberali v nedávnych podcastoch a ja by som ešte určite dal čas a neodpisoval by som ho, lebo tá stopa na tej hre tam badateľne akože je viditeľná. No jasné, ako priznám sa, že trošku ma aj prekvapilo to, čo si povedal, že dosť ľudí to písal, ja nečítam diskusie a veľmi málo aj komentujem prakticky vôbec. Tak si taká typická hviezda, že nečíta diskusie. Ja sa radšej vyjadrím verejne, aby každý mohol pindať na mňa, jasne. Čo sa aj veľakrát deje, ale ja s tým nemám žiadny problém. Ale proste to sa povedal, že ma prekvapilo to, že ľudia to píšu, lebo proste, ako som rával, že ten tým nemôže vyhrávať celú sezónu, každý zápas. A ja neviem, či mne stačí menej ako niektorým ľuďom, ale proste, aj keby sme túto sezónu ukončili s ligou a s týmto superpoárom, tak môžeme byť spokojní. Za tým si budem stáť, lebo proste minulú sezónu sme sa dostali do semifinále Ligy majstrov, čo nečakal absolútne nikto. Tak, presne. Neboli sme až tak ďaleko od toho finále, aj keď áno, Chelsea bola lepšia. Ale proste, aby sme ešte vyjadzovať Ancelottiho, ktorý sa vrátil, ktorý dostal Viniciusa zatiaľ na jeho vrchol v kariére, aj keď samozrejme stále môže na predaje, to stále veľmi mladý hráč, ktorý proste ten má rešpekt v tej kabíne, ktorý vie komunikovať s tými hráčmi a nemyslím si, že ten Vinicius, ktorý pod ním narastol. Nechápem tomu, ale niektorí ľudia by si našli dôvod stále, možno keby striedal častejšie, povedzme, že by tam dával Hazarda každý zápas v 60. minúte, Hazard by nič neukázal, tak zase by možno bol problém v tom, že prečo tam dáva toho Hazarda, keď nič nehrá. Takže niekedy
niekedy je to proste tak a niekto, ľudia majú vlastné názory, ale s týmto sa ja osobne, že absolútne vôbec nestotožňujem. Mm. Takže Madridista, buďme trošku trpezliví a neodpisujme hneď po jednom nevydarenom zápase celkovo pôsobenie trénera. Podľa mňa je to absolútny nezmysel a buďme trošku trpezliví a fakt buďme radi za to, že v akej fáze sa naozaj teraz nachádzame a ešte stále titul je veľmi blízko a zároveň ďaleko, hej, ešte je tam nejaká tá dlhšia cesta, ale máme to dobre nakročené a hovorím, že ja osobne tiež by som začiatkom sezóny nepovedal, že vo februári alebo skoro v marci budeme v takom stave, akom sme. Žreb nám veľmi neprial, hej, v rámci Ligy majstrov, že tam máme naozaj silného super, ale tiež hovorím, ja verím maximálne, že postupíme aj v tej Lige majstrov ďalej a Ligu tam by sa asi muselo stať niečo, nejaký výrazný pokles formy alebo niečo by sa muselo dokafrať, aby sme to už nejakým spôsobom nedotiahli do úspešného konca. Zase tých zápasov nie je už úplne veľa. Dokonca však teraz aj pozerám nejaké zájazdy a tak ďalej a už ani nie je veľa tých domácich zápasov. Hej, že tamto vidno, že už je marec, apríl a 20. okolo 20. maja je posledný zápas doma s Realom Betis. Takže to sme veľmi blízko už konca sezóny. Takže asi 3, toľko k tomu. 13 zápasov vlastne, ak sa nevidím. 13 zápasov dokopy, no, môže byť. Čiže z toho polovica je domácich zhruba, čiže v nejakých 6-7 zápasov hráme ešte na Bernabeu a aj koniec sezóny, ani sa to nezdá, ale proste ten čas plynie. OK, dobre, ďalej, môžeme ísť ďalej, teda na ďalšiu tému. Možno sa k nám potom pripojí aj David, lebo nám posiela akurát fotku na WhatsAppe, že sa mu načítal, reštartoval sa mu počítač, nejaké aktualizácie sa mu inštalujú, takže možno sa k nám pripojí, uvidíme, veríme, že sa to podarí. Ale tak zatiaľ... 2%, takže... Ale nie, už písal, že už je 100% a že možno sa rozbehne, takže verím, že to tak bude. Áno, Maťo ukazuje dôkaz, aby sme všetci verili, takže David, dúfam, si ospravodlnený. Dúfam, že to nebolo vidno jeho číslo, potom budú všetky fanúšičky volať. Hej. Budú mu rásť lajky. Dobre. Lajky mu budú rásť. No nič, poďme ďalej. Poďme ďalej. Dobre, máme tu Vinícia. Čiže teraz sme ospevali jeho formu, hej, že ako začal, ako Karlo prebudil. Bol kľúčovým, aj samozrejme stále je kľúčovým hráčom, či už z hľadiska gólov, počtu asistencií, skvelá spolupráca s Benzemom. Ale predsa len teraz prišiel taký menší útlom a Viny a asi nie je ten Viny, na ktoré sme boli zvyknutí z toho predvianočného obdobia. Čiže Maťo, ako vnímaš tento menší pokles formy, alebo ako by som to nazval, či to vôbec je pokles formy, alebo celkovo povedz ty, že ako to vnímaš toho Vinyho? Tak je asi evidentné, že to ide ruka v ruke s výkonmi a výsledkami tímu. Viny mal fantastickú v slovenskom ponímaní jeseň, hej, nazvime to tak, ten záver minulého roka, tú prvú polovicu sezóny, ale podľa mňa tam bolo viacero faktorov, stále, a to som vravel, lebo budem si za tým stať, ešte nejaký ten rok určite, stále je to veľmi mladý hráč, ktorý má veľký priestor na napredovanie, momentálne je líder Realu Madrid, nespochybniteľne, inak nečítam, toto si vymýšľam, ale znie to tak, ale stále, ako som povedal, je to mladý hráč, ktorý má veľký priestor na napredovanie a myslím si, že už len to, čo už dokázal túto sezónu, je fantastické. Nebojím sa o to, že by sa nevrátil do tej formy v najbližšom období, ale ako som povedal, je to proste ruka v ruke s tým tímom. Vinicius tam mal viacero faktorov, podľa mňa. Jedným z nich bola asi, a na ňom sa to podľa mňa ukázalo najviac, podľa mňa ešte viac ako povedzme pri Krosovi alebo Modričovi alebo pri Benzemovi, že Ancelotti ho využíval v kuse, keď sa dalo stále, ako sem tam ho vystriedal, ale ja si myslím, že na ten jeho vek, neviem, že nie je fyzicky pripravený dostatočne, ale stále je to mladý hráč, ktorý možno môže mať na druhej strane nejaký problém, ale proste možno ešte nejaké rezervy aj v tej psychickej príprave na tie zápasy, na ten klub, aj keď v Reále už je nejaký ten rok, ale určite to vníma inak ako Kroos. Určite Kroos vie proste hodiť niektoré veci za hlavu okamžite a Viny možno sa cesto musí preniesť o niečo dlhšie. Takže Viny je podľa mňa hráč, na ktorom sa najviac prejavilo to, že ho málo šetril Ancelotti.
A určite to bolo spôsobené aj tým. A ďalší dôležitý faktor podľa mňa, aj keď nebol v tej nominácii brazilskej stále, tak proste bol v tej repre a vôbec mu neprospievalo, že on priletel do Madridu pár hodín pred zápasom a celý čas sa hovorilo o tom, či vôbec stihne ten zápas, či ide hrať. Čiže proste aj on je stále len človek a potreboval v tom mladom veku určite nejaký psychický oddych alebo aj fyzický a proste bola to ťažká situácia, lebo na jednej strane musel hrať alebo kvázi bol náš najlepší hráč s Benzemom, čo sa týka ofenzívy, a na druhej strane potreboval sa aj oddychnúť a bolo to určite ťažké aj pre Ancelottiho, ako to schlúbiť, ako to spraviť, že to bolo ťažké aj pre Viniciusa. Tiež nemôže byť taký hráč na vrchole non-stop. Vidíte to sami, že už tá éra Ronalda a Messiho tiež odchádza, že tí hráči už tiež nie sú na vrchole každý zápas. A proste Vinicius, keby podával svoj životný výkon každý zápas, alebo top výkon, tak si myslím, že už teraz sa môže radiť medzi tých najlepších hráčov na svete. Možno adept na zlatú loptu. Keby každý zápas hral tak dobre, ako mu vyšli niektoré zápasy. Ale to sa proste nedá. Nie je to stále taký hráč, stále je mladý. Ja ešte vnímam... Proste... Áno, kľudne dohovor ešte. Hej, aby si potom mohol sám. Jasne. A proste to je vnímanie, to ma možno aj mrzí, že to, a to nevrajím o fanúšikoch Reálu, alebo len o fanúšikoch z nášho fanklubu, ale celkovo o fanúšikoch, že niekedy majú tí ľudia nerealistické očakávania na tých hráčov. Ako, vieš, neberú to možno niekedy tak, že stále je to len proste človek, ktorý potrebuje oddych, ktorému nemusí vysť ten deň, nemusí vysť ten zápas. Podľa mňa, no, zle sa to niekedy vníma, ani tebe, ani nikomu nevíde každý deň v robote, každý spraví nejakú chybu v robote, len proste nesleduje ťa celý svet. Jasné. No, prvýkrát som ťa počul uznať, že si urobil nejakú chybu. No, to sa často nestáva. Ja to robím, ale nie verejne. A proste každému to vyjde, ale proste z mojej práce je to tiež také, ako nie v takej miere, ale všimol som si to proste, ja keď napíšem článok, povedzme, a spravím tam chybu, tak zrazu tam mám XY komentárov, že prečo píšete somariny a neviem čo. Ale áno. Ten človek, ja to beriem ako príklad, spraví tiež chybu v robote, lebo nikto nie je neomylný, ale to si nemusí všimnúť, lebo nerobí možno pre toľkými ľuďmi. A to je to, že Viniciusovi nevidia zápas a každý ho začne disovať, povedzme, na internete, že zle hral. Ale nevidí, že proste tiež si ten hráč potrebuje oddychnúť, možno nemal svoj deň, nie každý zápas proste ti vyjde. Jasné, jasné. No, ja som čítal motivačné videá. Veď pozerám, že taký si viac vzdelaný, ako si bol. Normálne sa nezdáš. A to vnímam potom Amsterdame, ako si sa vrátil s reprezentáciou, z futsalu. Chlapci sú múdri veľmi. Trošku sme one, sa porozprávali s nimi, s mentálnym trénerom. Keď toto pošlem, tak bude veľmi nadšený, že som ho spomenul. Ale nie. Ja som bol taký vždycky, len niektoré funkcie sa neskôr prejavili. Hej. No, takto, že ja ešte dodám jednu vec, lebo však nejak si to zhrnul, určite s tým súhlasím, ale ešte by som dodal jednu vec, že ten začiatok sezóny bol z jeho pohľadu výrazne lepší, hej, ako je dajme tomu teraz, ale neviem, že nepripísa to napríklad aj tomu, že je teraz viac čitateľný pre tých obrancov, vieš, že predtým dajme tomu v tom úvode sezóny každého zaskočil, proste jednoducho nikto nečakal, že Vini bude taký ako bol, že proste všetko ťahal, každý útok, dá sa povedať, že takmer každý útok išiel cez neho a urobil tam dvoch, troch, štyroch hráčov ako nič, hej, a zrazu teda ten čas plynie a už nejakým spôsobom ho asi aj prečítala tá obrana, aj keď je stále si stojím za tým, že je ťažké ho zastaviť za cenu faulu, však počet faulov to vidíme, že za zápas ak Vini nie je faulovaný 6, 7, 8 krát, tak ani raz. A no to som chcel povedať, že či už nie je tak viac čitateľný, alebo respektíve, či ho tí súperi už tak aj na základe nejakej tej videoanalýzy neštudujú viac a možno, že aj vedia, že čo od neho očakávať. Tak či tak ho nevedia zastaviť, ale proste zastavia ho síce, ale za cenu faulu. Hej, ale predsa lepšie, ako keby ho pustil, lebo on ten ťah na bránu mal fakt, že skvelý, hneď rovno do 16 a
a už aj v tej rozhodovacej fáze, že či prihrať, vystreliť na bránu, už aj v tom urobil zjavný pokrok a otázne teda je, že či aj toto nemôže byť jeden z faktorov, ktoré vplývajú na to. Ale vitaj. David, čau. Neboj sa, ospravedlnili sme ťa. Maťo fanúšikom aj nasnímal ten screenshot, ktorý si nám poslal, že 2% aktualizácie. Mal si tam aj číslo, čiže ak ti potom budú volať nejaké faninky, tak kamarátky za mnou. Jasné. Čo ste tu stihli za ten čas? Ešte, stihli sme prebrať dve témy, ako nebudeme sa už k ním vracať, ale tak dokončili sme ten post pravého obrancu. A mali sme tu ešte Karla Ancelottiho a zároveň nejakú kritiku zo strany fanúšikov slovenských a českých na jeho stranu po zápase teda s Parížom. Ale akurát riešime tému Vinícia, hej, že na to sa pozeráme, že jeho nejaký ten začiatok sezóny versus aktuálna forma, čiže už sme to nejak zhrnuli. Maťo povedal svoj názor, ja som to nejakým spôsobom ešte doplnil a skús teraz ty, tým, že si nás nepočul, tak skús možno dať niečo úplne iné. Takže ako vnímaš ty teda aktuálnu formu Vinícia, lebo však tiež sa objavili nejaké ohlasy, že je tam nejaký pokles tej formy, že ako to vidíš ty? Vinícius podľa mňa ešte predtým, než začnem o Viníciusovi, ten výklad pravého obrancu, kde som končil, tak tam bude veľmi zaujímavý ten môj záver hodnotenia, pretože som pozeral, nevedel som, či ma počujete, tak potom tam je, že aj či ma počujete, či vlastne potom, že Real Madrid niečo pravého obrancu, aj neviem, čo som tam povedal, čiže berte to s rezervou. No a teraz, ak by som mal k tomu Viniciusovi, tak Vinicius je... Myslím si, že momentálne jeden z dvoch najlepších hráčov Real Madrid, čo sa ofenzívy týka minimálne a možno aj celkovo herného prejavu. Mne sa Vinicius páči najviac túto sezónu zo všetkých hráčov. Pripomína mi možno takého našeho Ronaldinha, ktorého sme v Reále nemali na škodu, ale tak mali sme Ronalda. Môžeme teda povedať, že ten Vinicius prináša na ihrisku úplne novú energiu. Je to madridista telom a dušou. Je živý, chce hrať, chce dávať góly. No v posledných zápasoch je na ňom badať, neviem, či únavu, či možno taký prirodzenú stagnáciu z celého toho vývoja, pretože alebo na ňo vplýva negatívne možno niekedy ten celkový herný prejav mužstva, pretože je podľa mňa prirodzené, že ten jeden hráč nedokáže nalomiť celé mužstvo na svoju stranu v každom zápase. No ten Vinicius momentálne musí hrať a cíti to aj Ancelotti, pretože nemáme takéhoto hráča v týme, možno vlastne gólovou formou sa mu rovná iba Benzema, čiže a produktivitou ako takou. No ako možno aj Matej spomínal, nemusela mu veľmi prospieť tie repre pauzy, podľa mňa je Vinicius vyšťavený, pretože mnohí hráči dostali aspoň ten 1-2 zápasy oddychu. Vinicius išiel v jednom kuse. Liga, pohár, superpohár, Liga majstrov. Vinicius išiel podľa mňa na doraz a nie je tým typom hráča, ktorý by dokázal v priebehu zápasu si oddychnúť tým, že by vypúšťal súboje, pretože Vinicius je jedna motorová myš, ktorá beha hore-dole, vyhráva súboje, dobieha do brankára, ktorý drží v naruči loptu. Niekedy ma až samotný ako hráč fascinuje. Čiže ako znela otázka? Forma? Áno, že aktuálna forma, že v podstate viditeľne bol asi lepší tak začiatkom sezóny a že teraz aktuálne áno. Buď cítiť nejakú únavu alebo skôr, že ako to ty vnímaš teraz? Tieto možno posledné áno. 3-4 tak, zápasy. V poslednom zápase som mu veľmi prial gól, bol, dokonca ho aj dal ku koncu. Myslím si, že mu... Prepač, ale dobre si to povedal. Myslím si, že
že Vinicius, mal som obavy z neho tie posledné zápasy, že či tá výkonnostná krivka nezačne klesať dole, ale zachránil to tým gólom a verím, že si udrží nastolenú formu do konca sezóny. Na začiatku sme sa bavili o mete 20 gólov, čiže bol by som veľmi rád, ak by sa na túto metu aspoň vo všetkých súťažiach po sčítaní dostal. A ja si myslím, že toto môžeme vnímať iba ako nejaký určitý prirodzený možno prirodzenú fázu priebehu sezóny a myslím si, že forma Viniciusa nie je na ústupe. Len podľa mňa ho prirodzene stiahol celý ten možno výkonnostný úpadok mužstva. Mm-hmm. OK. Dobre. Sme sa zhodli celkom. Ako? Že sme sa celkom zhodli na niektorých veciach. Áno, áno, áno. Vidíš, nezávisle od toho, že nás David počúval, tak áno. Ja som ho vytočil a volali sme zatiaľ. No jasne. Hej, potajomky. Ale ešte som chcel nadviazať na to, čo si ty, Marek, hovoril. Uh-huh. Priznám sa, že toto mi vôbec nenapadlo, ale určite to má niečo do seba, lebo momentálne sa v športe celkovo nesmierne veľa pracuje s videom a myslím, že tieto top kluby, teda ak berieme Španielskú ligu ako celok, alebo aj ostatné týmy z Ligy majstrov, sú top kluby na svete a tie musia tiež vo veľkej miere robiť s videom, ukazovať si rozbor jednotlivých hráčov. Takže určite aj toto je faktor, ktorý si ty povedal. Uh-huh. Jasno. Ono ešte, ak by som mal jednu takú zaujímavú poznámku, pretože nedá mi to a zabudol som na to pri Paríži, ak sme to rozoberali, že a vlastne, keď si zoberieme, tak paradoxne Mbappé hral po našej pravej strane, kde momentálne máme jeden z najslabších článkov a Viniciusovi možno škodilo na druhej strane to, že hral momentálne proti jednému z najlepších pravých obrancov na svete, čiže ten Vinicius mal podľa mňa vrásky na čele z toho Hakimiho, čiže možno aj ak by sme sa bavili o tom úvodzovkách hernom výpadku Viniciusa, tak mohlo by to byť možno spôsobené v jednom z tých štyroch zápasoch práve aj tým. Jasné, každopádne je to možno iba taký krátkodobý výpadok herný. Vymenovali sme tu niekoľko dôvodov, samozrejme aj vy fanúšikovia, ak vás niečo ešte napadá, kľudne sa vyzdieľajte v komentároch, napíšte aj svoj názor, ale netreba opäť ho zahadzovať do nejakého starého železa, ako sa hovorí, a myslím si, že Vini ešte tú svoju kľúčovú rolu zohra teraz pred koncom sezóny. Dobre, chalani, v podstate sme prebrali všetky témy, ktoré sme chceli rozdiskutovať a máme tu ešte teda otázky od nejakých fanúšikov z Instagramu, ktoré vybral som také tri, čiže môžeme sa možno každý z nás dostane jednu otázku a vyjadriť teda nejaký ten názor. To ideme pod 2 hodiny. Ako? Ideme pod 2 hodiny. No tak vieš, keď sa David zašíva, tak nemá nám kto natiahnuť čas. Počkaj, šéfovci nás dodrbu. Že nebudeme mať watch time. Nebude normál. Hej, presne tak. Premiér mi neprídu. No, jasné. Dobre, nevadí, však pozrite sa, máme ešte pred sebou podľa mňa tri také zaujímavé témy, teda otázky od fanúšikov. A máme ešte teda tipovačku, nejaké zaujímavé zápasy z najbližšieho kola La Ligy, čiže určite ešte nám to nejaký ten čas potrvá. Dobre, prvá otázka. Poslal nám ju užívateľ s nickom Tomáš Gordon 7. Téma Tchouaméniho, alebo jak sa správne vyslovuje. David, David, dávam tebe túto tému, keďže si taký aktívny s tým vyslovovaním mena. Takže zachytili sme nejaké informácie, samozrejme aj na našom webe halamadrid.sk sme informovali, že bol vyslaný aj vlastne hlavný scout, šéf scoutov Realu Madrid do Monaka, kde sa mal informovať. V podstate je to zoverené zdroja, aj samotný Fabrizio Romano o tom informoval, takže asi sa dá tomu veriť a je to dôveryhodné. Takže boli sa tam predstavitelia klubu už informovať ohľadom situácie tohto mladíka aj z francúzskej reprezentácie a zároveň hráča Monaka, čiže ako to vidíš? Príde, nepríde, alebo
Ako vnímaš celkovú situáciu ohľadom Duchameniho? Zdravím v prvom rade Tomáša za zaujímavú otázku. Ho veľmi chválim, pretože ako jedna z tém nám nenapadlo, ale... Vidíš, Maťo, takto sa získajú followery. Takto sa to robí. Musíte si spraviť intro, prihrať polievočku a ideme ďalej. Ja ľuďom väčšinou nadávam, to mi nepomáha. Tak ja si myslím, že jeho príchod by momentálne nie je nevyhnutný. Ja to vnímam tak, pretože prišiel Kamavinga, ktorý je možno trošku viac defenzívnejšie ladený, ale tak Kamavinga podľa mňa je univerzál, ktorý môže hrať aj stredného záložníka klasického, aj možno by zahral aj stredného ofenzívneho, nikto nevie. Ale myslím si, že Tchouaméni je typický stredný záložník. Nesledujem francúzsku ligu, ale z informácií, ktoré mám, viem o tom, že Tchouaméni je typický stredný záložník, takzvaný box-to-box player. A myslím si, že keďže už prišiel Kamavinga, tak Tchouaméni by nedával zmysel, pretože na jednej strane je dobré mať veľa mladých hráčov, perspektívnych hráčov, no na druhej strane je práve aj otázka tej adaptácie hráča do mužstva. Máme Valverdeho, Kamavingu, myslím si, že je potrebné to skúsiť s tým, čo máme, a až ak by adaptácia toho, čo máme, nevyšla, tak siahať po iných. Na druhej strane je tu otázka toho, či Tchouaméni nevystrelí skôr a potom bude o neho väčší záujem, stiahne ho iný klub, budeme ho ľutovať, že sme ho nepriviedli, alebo že podobne, a budeme tu spomínať ako na Hakimiho teraz. Je to ťažké, všetko je to iba o určitých úvahách a o tom, ako sa čo vyvinie, čiže my tu môžeme uvažovať, ale momentálne som nastavený tak, že ak prišiel Kamavinga, tak Tchouaméni ho nám nevyhnutne netreba. Áno, dobre, bola to tvoja téma, ale ja ešte dodám, lebo nedávno som o ňom písal vlastne jeden článok a famózne štatistiky má tento 22-ročný hráč, neviem, či ste to čítali alebo či ste to videli, ale na to, že má 22 na rokov, tak... To bolo? Ako? Na akom webe to bolo? Forza Barca SK. A... Ďakujem. A... Nový čas. Hej. A vlastne aj ten portál, neviem, či ho poznáte, wooscored.com, alebo tuším, tak to majú nejak. Áno. Tak oni vlastne vyhodnocujú ako treba za aj SofaScore, hej, nejaké hodnotenie hráčov a tak ďalej. Čiže napríklad Tchouaméni tam má na 10 bodovej škále jeho priemer za posledných 6 vystúpení 8,24, že za ním sú ešte hráči ako Lewandowski, Mbappé, Gnabry, Casemiro, Thomas Müller, aj Vinicius, hej, že proste fakt on stabilne v tej francúzskej lige podáva skvelé výkony, má vynikajúce štatistiky a jednoducho je to taký hotový hráč, povedal by som, že možno aj do základnej zostavy. Je otázne, že asi to naše trio ešte bude pokračovať naďalej, tak ako je. To, čo si aj ty povedal, David, že prišiel aj Kamavinga, ale jednoducho tých príležitostí vidíme, že nedostáva až tak veľa. Navyše, ak by prišiel aj Tchouaméni, tak otázne je, že ako by to bolo, už by tam bol Valverde, Kamavinga, ešte aj on. Ťažko povedať, asi ak by sme išli do toho, že prebudovať úplne stred pola, tak som za, ale každopádne, aby mal prísť takýto hráč s takýmito skvelými štatistikami v takom mladom veku, tak je škoda, keby proste len sedel na lavičke. Akože fakt, že brutálne štatistiky má aj, čo sa týka hlavne aj takých defenzívnych úloh, že napríklad má najviac zachytených lôb, hej, 139. Tretie miesto má v celkovom získavaní lôb, až 450. Vyhrané duely 323 počas celej sezóny, akože famózne čísla, fakt, ako dobre, môžeme sa baviť o kvalite tej francúzskej ligy, ale každopádne na to, že má 20 rokov, hrá v top 5 európskych líg a má fakt, že skvelé štatistiky, takže to určite kvalitný hráč a asi aj právo mu patrí aj to miesto vo francúzskej reprezentácii.
Ja som mal podobné štatistiky u nás v Lopej, ale to asi nič negarantuje. Mladší žiaci. A vidíš, kde si dopadol v podcaste, v podcaste Hala Madridu si skončil. Zachránujem úroveň. Ale chcel som sa spýtať, že či nezahra pravého obrancu, chlapec. Môžeme ho prerobiť. Môžeme ho prerobiť. No, áno, akože fakt, či defenzíva, či ofenzíva má prínos, tak ako si ty vravol, David, že je to taký box-to-box hráč a je prínosný aj tam, aj tam. Dobre, ideme na to, Maťo, tebe vyberám otázku od užívateľa Lukáš.frehar. Asensio alebo Rodrigo v základnej zostave? Co? Si mne vedel dať čo a dáš Hazarda, že? Nie, v živote. Bale. Peter. Ale nie. Podľa toho záleží aj od supera. Samozrejme proti... Neviem, príde mi, že proti slabším superom by som dal asi, papierovo slabším, by som dal asi Asensia. A proti takým kvalitnejším Rodriga. Mm-hmm. Aj skrz toho, čo aj Ancelotti hovoril, že Rodrigo si zodpovednejšie plní nejaké defenzívne úlohy. Čiže záležalo by to od supera, ale asi Rodrigo, ak mám povedať jedného. Mm-hmm. Aj skrz toho, že má podľa mňa väčší potenciál, je mladší, takže má aj väčší priestor ešte na napredovanie. Takže za mňa Rodrigo. Mm-hmm. No a akurát mne aj niekto písal na Instagrame, že s niekým počas zápasu som si písal, že aký gól dal, zase Asensio, hovorím, že super, ale že za mňa je to aktuálne jediné, čo vie, hej, že nie je nejaký prínosný v tej hre. Teraz je otázne, že dobre, dôležitý je samozrejme aj ten gól, ale a zase Rodrigo má áno, prínos v tej obrane a aj v tých obranných zákrokoch a hlavne, keď ich teraz potrebuje asi aj Carvajal, hej, že tiež nie je v úplne optimálnej forme. Takže ty si sa priklonil skôr k tomu Rodrigovi, že? Tak. Vypadol mi mikrofón, neviem. Ale nie, Rodrigo je to príklad. OK. Dobre, takže... Ja viem, Marek, že ty už si taký starší, ale tak... Ej, predsa je pokročilejšia hodina, takže majte trošku trpezlivosť. Dobre, ešte je tu jedna téma, teda Haaland, príchod Haalanda od užívateľa Dali Dzurila, to je známe meno. To si pamätám už tak dlhodobo, že to je náš návštevník webu. Aj sociálnych sietí. Postava z našej mytológie. Ja, že to je postava z našej mytológie. To ešte len bude. Ešte má všetko pred sebou. Ale nie, pozdravujeme ťa, Dali. No, tak túto tému si zoberiem ja. V podstate sme ju riešili dosť intenzívne v poslednom podcaste. Presne to je ten problém, že OK, je to perfektný hráč, všetko, ale keď príde, koho dáme na lavičku. Hej, momentálne si neviem ja osobne predstaviť, že by sedel Benzema. Takisto ani samotného Haalanda si neviem predstaviť, že by sedel na lavičke, čiže celé je to otázne, tí hráči niektorí proste zrejú ako víno, ako sme už párkrát povedali a Benzema tiež má skvelú formu, uvidíme dokedy mu to vydrží, nikto nevie povedať, že či to bude rok, či to bude 2 roky alebo 5 rokov, ale jednoducho momentálne si neviem predstaviť, že takú osobnosť ako je Karim posadiť na lavičku náhradníkov kvôli tomu, že príde Haaland, ale to je môj osobný názor, ja viem, že tých názorov je milión a aj ja osobne som bol za to hejtovaný, keď sme robili také posledné kolo otázok na Instagrame, kde som rozdelil ten herný čas medzi Benzemu a Haalanda v pomere 70-30 v prospech Benzemu, ale jednoducho je to môj názor, ja to takto cítim, ja to takto vnímam a asi toľko k tomu, no neviem. Želám si jeho príchod, ale zároveň si neviem predstaviť, že čo ten Ancelotti tam bude robiť, keď v útoku budeme mať také mená ako Haaland, Vinícius, Benzema, Mbappé, to Bale. Je skoro. Hazard. Takže neviem, sám som zvedavý, no každopádne chcem, aby prišiel, ale nevadí, takto sa dohodíme. Nech príde a ostatné už uvidíme. Našťastie to nebude úplne naša starosť, ako sa s tým vysporiadať, ale každopádne chcem, aby prišiel do nášho klubu. Tam by sme aspoň ukázali tiež taký odkaz tým štátnym klubom katarským, že nie je všetko len o peniazoch, ale trošku aj o takom tom chcení hráčov, že jednoducho ten Madrid je obľúbená destinácia, je tam vybudovaná infraštruktúra pre tých hráčov, je tam to tréningové centrum, jednoducho
História hlavne. Históriu nikto nemá takú ako Real Madrid, takže tí hráči tam chcú hrať a viem, že aj Haaland, či už jeho otec alebo jeho agent sa neraz vyjadril, že by si želal hrať za ten Real Madrid, takže je to kvalitný hráč, no nech príde a ostatné potom uvidíme. Chalani, chcete tak aj vy niečo musíš, dodať k tejto téme? Tak to musíš spraviť ako ja na FIFA. Ja som ho kúpil minule. No. A poslal som ho na dvoročné hostovanie do Brightonu. Takže, sa rozhovorať. Nie rozhovorať sa, ale presne kvôli tomu, že by mi potom chodili tie maily, vieš, že riešte situáciu s hráčom, že sa sťažuje, že nemá dostatočný herný čas s Benzemom. A potom aj tak takto vyšlo, že Benzema ukončil sám kariéru po 2 rokoch, celkom skoro. Tak som mal Haalanda. No, tak uvidím. A myslím si, že... Neviem, či Brighton nevyhral ligu náhodou. No, tak spokojný. Keď tam mali takého hráča, tak je to dosť možné v tomto hernom svete. Dobre, takže zodpovedali sme na 3 otázky, však môžeme potom, Maťo, čo povieš na to, môžeme oprašiť naše live streamy a venovať sa tam ďalším otázkam potom. Ak nevadí teda, že bude zo Slovenska ten live stream, tak pôjde. Hej. No, tak posledný bol neúspešný z toho Madridu, ale tak nevadí, veď uvidíme. Takže dohodneme sa potom, lebo tých otázok prišlo veľa, samozrejme, opäť som vybral len 3 a nedá sa akože úplne na každú odpovedať, takže budeme sa to snažiť dobehnúť potom na tom livestreame. Dobre, chalani, pripravil som si vlastne opäť typovačku, kde som vybral vlastne 4 zápasy a trošku zmeníme ten model toho typovania. Vybral som 4 zápasy a chcem, aby každý z nás sme povedali typ, či to bude jednotka, remíza alebo dvojka, teda výhra hostí a potom si to v ďalšom podcaste aj nejak vyhodnotíme, môžeme si riešiť takú nejakú štatistiku a možno sa porovnávať v tých skilloch našich typerských. Dobre, tak poďme na to. Kto vyhrá, tak čo? Máme aj takú stavku. To uvidíš potom, keď budeme nahrávať live podcast. Tam sa to všetko zlomí. 30 deka tresky a 4 rožky, hej? A 2 piva, aby si bol ako pravý slovenský robotník. Ale tie, smerný nich. OK, dobre, beriem. Dobre, tak poďme na to. Prvý zápas Levante Elche. Teda je to nasledujúce kolo, ktoré sa hrá tento víkend. Čiže Levante Elche, ako to vidíš ty, David? Počkaj, pozriem tabuľky. Aby ja ti to poviem, Levante je 20. na poslednom mieste a Elche je 13. Ano. Čiže Levante má 15 bodov a od zóny teda nezostupu od 17. miesta má rozdiel 9 bodov. A môže to byť aj 1x, alebo to musí byť nie, iba výlučne 1x alebo 2? Klasická jednotka, x alebo dvojka. To ja idem vaši do Fortuny. Tak ja by som povedal, že to bude remíza. Čiže tebe píšem remízu. OK. Maťo? Levante vyhralo nedávno na Atletiku, čo je taký faktor. Ale čiže z 15 bodov 3 majú z Atletika. Áno. Tiež by som sa priklonil teda k tomu X-ku, ale tým, že mi typovanie nejde. Tak dáš úplne opak, hej? Tak vlastne by som povedal, že zápas sa odloží kvôli covidu v týme supera. Aha, to tam je. Nie. Ja by som dal Levante. Čiže jednotka. No v podstate to... Dobre, počkaj, Levante jednotka. Elche je v podstate 9 bodov od zóny zostupu, čo tam sa tiež môže ešte udiať čokoľvek, ale ja by som išiel do remízy, takisto ako mal David remízu. Dobre, poďme ďalej. Dobrý kurz, čo? No jasné, teraz zaujímavejší zápas, Mallorca Valencia. Mallorca patrí 16. miesto a Valencia má tiež teraz dosť zlú fazónu a je na 12. mieste. Mallorca s 26 bodmi, Valencia má 30 bodov. Chlapci, toto je... Ja si myslím, že vyhrá Valencia. Takže David, píšem ti dvojku? Áno. Výsledná známka na konci roka.
Ja pôjdem do Mallorky. Prevládajú sympatie. Hej, kedy? Už som bol v 2019. Ale prevládajú sympatie v tej Mallorke určite. Ja som si to tam obľúbil, ten klub, najvyššie je tam Kubo. A majú celkom dobré zápasy doma. Výsledky. Vyhrali posledné dva, predtým remizovali dva. S Getafe a s Vigom, čo pozerám. Takže doma nehrajú zle. Dobre, čiže dávam ti jednotku. A ja dávam tiež jednotku, lebo hra Valencie v poslednom období, na to sa nedá pozerať vôbec, oni majú zlú formu a celkovo sa im nedarí. Dobre, teraz to bude taký tesný zápas, kde my realisti môžeme dúfať opäť v stratu bodov Sevilla, lebo hrajú proti sebe tabulkoví susedia. Sevilla Betis, teda Sevilla na druhom mieste s 51 bodmi a Betis na treťom mieste so 46 bodmi. Ešte dodám, že Barcelona je štvrtá a má 42 bodov, čiže Real Betis môže prekvapiť za mňa. Dávaš Betis? Ťažký zápas. Je to taký remizový podľa mňa, taký typický remizový zápas, ale ja osobne chcem prekvapiť, aby sme boli nejaký rozdielov. Ja si rovno píšem dvojku, ja verím Betisu. Ja jedna tým pádom, lebo ty nevyhraš, Marek. Dobre. Aspoň som ti zrýchlil rozmýšľanie, vieš, že stačí, že ja som povedal a už si vedel, čo máš robiť. Takže už vie, kto je pozvaný na Marekovú neskorú narodeninovú oslavu. A to, chlapci, vy ste sa vysrali na mňa, chcel som nahrať online podcast. Takže prepáč, ja som ti volal celý týždeň, bol som sa musel opiť inými kamarátmi. Ale dobre, no. Však dobehneme, neboj sa, máme ešte. Počkaj, toto je 7. epizóda podcastu, takže máme ešte pred sebou 500 dielov. Aha, až potom pôjdeme, hej? Prvej série. Hej. Chlapci, my budeme starnúť s podcastmi. Uvidíte to. Ty budeš koľkýkrát žena ty vtedy? Kto, ty? Ty. Ja iba raz. Žena, počúvať, čo? Dobre, poveď ďalej. Dobre, čiže David jednotka, Maťo, ty? To ja dám x-ku, aby sme mali rozdielne, ale verím, akože jednotke skôr, ale myslím, že x-ka by nám pomohla. Dobre, seba píšem teda dvojku. Dobre, a posledný zápas, ktorý som vybral z najbližšieho kola je Granada Cádiz, takisto ťažký zápas, tabulkový susedia, je to o zónu zostupu, čiže 17. Granada má 24 bodov, hrá teda doma a Cádiz má 20 bodov, je teda na prvej zostupovej priečke na 18. mieste teda. Ja jednoznačne Granada. Čiže Maťo jednotka. David čaká na mňa, aby sa rozhodol rýchlejšie. Tak povedz ty. Vieš čo? Ja dávam v tomto prípade kríž. Čiže x-ko. Dám aj ja. Ale čo? Dobre, krásne. Super. Už teraz vieme povedať, že budú to rozdielne body, otázne, že kto bude na tom najlepšie, ale však vyhodnotíme si to potom v ďalšom podcaste. Takže, chalani, sme v samom závere. Hodina 34, celkom fajn, na to, že David nám vypadol. Takže, milí fanúšikovia, veríme, že ste si to s nami užili, že ste to s nami vydržali až do konca, že sa vám dobre teda počúvali naše názory. A teda počujeme sa čoskoro. Ďakujeme teda za váš čas strávený s našimi podcastami, takže čaute. Ešte by som chcel dodať, ak niekoho zaujímajú moje názory na témy, ku ktorým som sa nevyjadril, napíšte mi na Instagram, môžeme si to kľudne rozhodnúť. Ty si veľký marketér. Ty si veľký marketér. To je marketing. Študuje právo, ale pritom si pomaly, podľa mňa, teda pomýlil odbor, lebo mali zasi na marketing. Ty budeš taký právnik ako ego, fakt. Asi, hej. Dobre, tak teda ešte raz ďakujeme pekne a majte sa, čaute.